Do Spišskej Novej Vsi sa po 25 rokoch vracia extraligové play-off. Novovešťania doň vstúpia z 5. miesta a ich súperom v štvrtfinálovej sérii bude Banská Bystrica. Rozhodol o tom posledný zápas základnej časti proti Zvolenu, ktorý Spíšiaci zvládli na výbornú. Po prvej tretine Zvolen síce viedol zásluhou Marcineka, no druhú tretinu ovládli Spíšiaci. Z tej ubehlo len 12 sekúnd a po kombinácii Majdana s Verbíkom bolo 1-1. Druhý menovaný sa presadil aj na konci 36. minúty, keď mu puk opäť servíroval Majdan. Gólovú prestrelku v tretej tretine započal svojim 20. gólom v sezóne Kerbešian, na ktorého o 30 sekúnd nadviazal vartovník. Zvolenčania sa dostali do hry gólmi Kupku a Šišku, no Spíšiaci drámu nedopustili. Hayden Verbík skompletizoval hat-trick a do prázdnej bránky pridal 6. gól Rysov Ališauskas. Vedeli sme, aký má Zvolen silný tím a chceli sme ísť do toho, že sa pripravíme na play-off, že víťazne pred fanúšikmi, veď mohli ste ich vidieť, boli skvelí, tak dúfam, že bola to dobrá generálka pred play-off. Víťazná bodka Spíšiakov teší aj generálneho manažéra Richarda Rapáča, ktorý stal za obrodou novovestského hokeja. Sme radi, že sme zápas vyhrali, mexické vlny, diváci si to užívali, my si to užívame, sú to historické chvíle pre naše malé mesto a sme vďační za všetko. Bola to dlhá cesta, trvala 5 rokov a je to super. Ten klub bol, dá sa povedať, polomrtvý. Dali sme ho postupnými krokmi na nohy, vrátili sa ľudia, ktorí boli mimo mesta, srdciári. Vravím, taká mravenčia práca, sme tam, kde sme a veľmi si to vážime a hlavne je to robené všetko kvôli ľuďom a bez nich by to nemalo zmysel u nás. Štvrťfinálovú sériu s Banskou Bystricou otvoria Spíšiaci dvoma zápasmi pod Urpínom 15. a 16. marca. Do Spišskej Novej Vsi sa séria presunie 19. a 20. marca. Bystrica je nepríjemný super určite pre každého a my musíme sa dobre pripraviť na nich a zvládnuť tú sériu lepšie ako oni a dúfam, že budeme úspešnejší. To play-off je, jak sa říká, iná soutiež a tam rozhodujú detaily. Uvidíme, dúfam, že budeme zdraví, že sa nám nikto nezraní během série a že to budú vyrovnané zápasy hlavne tak, aby sa to lidem líbilo ten hokej a uvidíme, kde nás to dovede.